Ja by som v prvom rade chcel zareagovať na pána poslanca Petrvalského. Som veľmi rád, že ho vidím na takomto verejnom sedení, pretože keď sa jednalo o výrub Ťahanovského lesa a následnú investičnú výstavbu na jeho mieste, tak vtedy tá aktivita nejako chýbala. My sme sa dozvedeli ako občania sídliska asi pol roka potom, keď už bolo schválené uznesenie o predaji lesa. Vo funkcii zástupcu starostu a samozrejme poslanca miestneho zastupiteľstva bol by som býval rád, keby vtedy bol aktívny a oboznámil samozrejme s celým poslaneckým zborom, s pánom starostom ľudí, čo sa ide chystať, lebo toto, čo sa chystalo, bol najväčší zásah od existencie sídliska. 50 hektárov lesa pre predstavivosť, kto to nesledoval, tak to sa rovná zhruba ploche sídliska. To, čo povedal teraz pán poslanec Petrovalský, s tým v podstate súhlasím. Reagujem aj preto na ňo, lebo spomenul moje meno. Áno, boli sme protivníci. Ja som bol zástancom, aby les zostal, pretože som tam sledoval dve veci. Sme tam sledovali, poviem, aj za všetkých tých niekoľko tisíc ľudí, ktorí podpísali petíciu. Sme tam sledovali dve veci. Jednak to, aby les ako ochranná bariéra pred povodňami, s vplyvom na klimatické zmeny a všetko to, čo je vedecky dokázané a každému aj podpriemerne inteligentnému človeku známe, tak toto sme si chceli uchrániť. A čo sa spomínalo, tie pracovné miesta, ktoré by mali vzniknúť, neviem, možno drevorúbači a potom následne stavbári a proste rôzne profesie, tak to bola fáma, to bol blúd od samého začiatku, keďže my sme ako občania môžem povedať, boli viac zodpovední ako ľudia, ktorí o tom mali rozhodovať, tak my sme si tie veci naštudovali. Zistili sme, že ten investor nebol žiadnym investorom. Firma, na ktorú bolo schválené uznesenie, už dávno neexistuje. My sme tu, les sme tu, takže nakoniec to dobre skončilo. Takže za to som rád, že pán poslanec Petrvalský je tu medzi nami a že je teraz priaznivec v prípade Mestského parku. Ale nadviažem zasa na to, prečo je to tak. Tí ľudia, politici, ktorí boli predtým s nami v spojení, keď sme sa snažili zachrániť les, tí sa stávajú teraz do pozície presne opačnej, čiže jednoducho sa to vymenilo. Ja mám preto jediné vysvetlenie. Je to politická záležitosť, výsostne politická záležitosť, pretože keď sa zmenila garnitúra, pravica, ľavica po voľbách, tak jednoducho všetko je opačne. A už vysvetlenie nechám na každého zvlášť. Teraz, čo sa týka, neviem, čo sa už tu všetko povedalo, lebo som meškal, nebol som od začiatku. Dotknem sa tiež záležitosti, čo je to chorý strom. Ako chlapec som mal dosť skúseností so stromami, pretože sme mali záhradu. Choré stromy boli tie, ktoré nerodili. Teraz hovorím o ovocných stromoch. Áno, tam je to plne opodstatnené. Žiaden gazda nebude držať chorý strom, keď môže na jeho miesto zasadiť nový. Ale kým mu ten strom ako tak rodí, najskôr zasadí nový strom, počká si, až urodí, a keď vidí, že sa strom ujal, vtedy siahne aj po tom strome chorom. Nie preto, že by mal strach z jeho choroby, že sa preniesie na človeka alebo na iné stromy. Necítim sa byť až takým odborníkom, že by som nejako sa šprtal v tom, ale jednoducho chorý strom je úplne iná kategória ako chorý človek. Bol som nedávno v jednej dedinke, bol som v lese, veľmi peknom lese, rastie tam niekoľko storočné duby, neviem odhadnúť ich vek. Najväčší priemer bol asi 4,5 krát, keď som ho takto proste obišiel, teda nie priemer, ale obvod. Ale našiel som tam aj
Samozrejme ten dub už proste nežil. Ale našiel som tam aj iný dub, tiež poriadne starý, už ako mŕtvý strom. Stromy zomierajú po stojačky. Toto bol typický príklad stromu, ktorý zomrel po stojačky už dávno. Odhadol som, že sa držal len asi na 1/10 svojho prierezu, ani toľko nie. To boli len dve protiľahlé miesta, kôra a on stál. Čo myslíte, prečo stál ten strom? Prečo nespadol na nikoho a nikoho proste nezranil, nezabil? Pretože tam neboli ľudia? Nie preto. Preto, že ho podopierali iné, mladšie stromy, lebo bol v lese. Toto ja si myslím, že dendrológovia, vôbec odborníci okolo stromov, parkov by mali brať ako fakt, že tak ako my ľudia, keď sme spolu súdržní, možno teraz to vzťahujem aj na nás, občianskych aktivistov, keď sme spolu súdržní, tak nikomu z nás nedovolíme spadnúť. Takisto to robia aj stromy. V mestskom parku mestský park je natoľko starý, že tam už nie je umelý režim, že vysadíme niečo a teraz čakáme, či sa ujme, ale je to režim už prakticky prírodný režim. Prírodné zákony, ako vieme, prevyšujú ľudské zákony a ja by som s tým aj skončil, že dovoľme stromom rásť, dovoľme stromom umierať po stojačky, keď si myslíme, že sú choré. Nakoniec aj správa mestskej zelene je zriadená na to, aby sa starala o zeleň, nie aby rúbala. Európske peniaze, ktoré majú ísť v rámci projektu revitalizácie parku, nie sú určené na výrub, sú určené na revitalizáciu. Takže vyzývam všetkých, čo majú čo do toho povedať, či už po odbornej stránke, či už po politickej línii. Robme tak s parkom, mestským parkom, s inými parkami v meste, aby to, prečo ešte sú Košice chválené mnohými ľuďmi, turistami a tak ďalej, že je tu dostatok zelenia, aby sme si toto zachovali.